Dámy a páni, dovolte mi, aby som vás privítala na finálovom zápase dvojhry turnaja Poprad Tatry Open 2026. Ladies and gentlemen, let me welcome you to the singles finals of Poprad Tatry Open 2026. In today's finals, we will welcome Peter Mak from Hungary. V tomto zápase sa predstaví Peter Mak z Maďarska, and Matthias Ujvari from Austria. A Matthias Ujvari z Rakúska. Prajeme vám krásny športový zážitok. Please enjoy the match. Vážené dámy, vážení páni, dovoľte mi, aby som medzi nami privítala usporiadateľov turnaja Poprad Tatry Open 2026. Riaditeľa turnaja pána Dávida Šprocha, viceprimátora mesta Poprad pána Ondreja Kavku, technického riaditeľa turnaja pána Dominika Šprocha, predsedu MŠK Poprad Tatry pána Igora Luptáka, manažéra turnaja pána Eduarda Jankuru, a supervizorku turnaja pani Martinu Řezáčovú. Vážení hostia, vážení diváci, sú chvíle, keď šport nie je iba o víťazstvách, výkonoch a výsledkoch, ale dokáže aj pomáhať a tam, kde je to najviac potrebné. Ako povedal Albert Schweitzer, šťastie je jediné, čo sa násobí, keď sa oň delíme. Práve táto myšlienka sprevádzala aj charitatívnu dražbu, ktorá sa uskutočnila počas piatkového gala večera v hoteli Internacionál vo Veľkej Lomnici. Som veľmi rada, že dnes môžeme výsledok tejto dražby symbolicky odovzdať jeho novým majiteľom a zároveň tak podporiť dobrú vec. Myšlienku charitatívnej dražby tento rok podporili najvýznamnejšie osobnosti zo sveta športu. Nadácia aktuálnej svetovej tenisovej jednotky Jannika Sinnera do dražby venovala podpísané tričko a šiltovku z Australian Open 2026 práve tejto tenisovej hviezdy. Za tento krásny dar mu patrí naše veľké poďakovanie. Do dražby sa zapojili aj bratia Žampovci, naši slovenskí reprezentanti v jazdovom lyžovaní, Adam, Andreas a Teo.
Tí venovali 2 VIP vstupy na preteky svetového pohára v zjazdovom lyžovaní v Alta Badii a za to im tiež ďakujeme. No a prekvapením dražby sa stali podpísané tričko a šiltovka od čerstvej víťazky Wimbledonu z Česka, Lindy Noskovej. Aj Linde patrí za jej dar a podporu veľká vďaka. Tieto dary sa podarilo vydražiť za neuveriteľnú sumu 7 000 eur. Túto sumu vydražil pán William Lenart, ktorý ju príde s dcérou Larou odovzdať. Pán Lenart je predseda predstavenstva Textile World Kežmarok AS a je tiež sponzorom tohto turnaja. Dcéra pána Lenarta Lara je našou tenisovou nádejou a ambasádorkou IM8 Health prémiovej značky výživových doplnkov. Túto krásnu finančnú čiastku sa organizátori turnaja rozhodli rozdeliť medzi 2 detičky, ktoré to najviac potrebujú. 3500 eur venujeme Marianke, ktorá sa narodila predčasne a od narodenia bojuje so spastickou tetraparetickou formou detskej mozgovej obrny. Cvičenia, rehabilitácie a terapie sú preto súčasťou jej života. Teraz je pred ňou ďalší významný krok. Špecializovaný neurochirurgický zákrok, ktorý jej môže pomôcť s pohyblivosťou, s chôdzou a skvalitniť jej život. Na kurt teraz pozývam Mariankinho otca Michala, ktorý si prevezme finančnú čiastku. Druhá polovica, teda ďalších 3500 eur, poputuje dvojročnému Vilkovi, ktorý bojuje so vzácnou formou svalovej dystrofie. Príbeh Vilka však presahuje osud jednej rodiny. Cieľom projektu je nielen zabezpečiť liečbu pre Vilka, ale aj možnosť liečiť ďalšie deti s touto diagnózou na Slovensku. Na kurt pozývam Vilka aj s jeho otcom Richardom, ktorí si rovnako prevezmú vydraženú čiastku. Ešte raz ďakujeme pánovi Williamovi Lenartovi za jeho štedrý príspevok a tiež všetkým, ktorí sa do charitatívnej dražby zapojili a pomohli podporiť túto dôležitú myšlienku. No a teraz už pristúpime k slávnostnému vyhodnoteniu turnaja a k odovzdávaniu ocenení. Vážené dámy, vážení páni, na začiatok by sme chceli oceniť človeka, ktorý dohliadal na dnešný finálový zápas. Ocenenie za profesionálny výkon v pozícii hlavného rozhodcu turnaja si prichádza prevziať Lukáš Kličimunka, ktorému ďakujeme za jeho nestrannosť a spoľahlivosť, ktoré sú základom každého športového podujatia. A teraz sa už dostávame k finalistom. Na druhom mieste v dvojhre turnaja Poprad Tatry Open 2026 sa umiestnil Matthias Ujvari z Rakúska. Second place in singles finals of tournament Poprad Tatry Open 2026 goes to Matthias Ujvari from Austria.
Matthias, congratulations for the second place. How would you summarize the tournament? Did you like playing here? Matthias, gratulujeme k druhému miestu. Ako by si zhodnotil turnaj? Páčilo sa ti tu? Yeah, I'm really happy with this week. Played really good and yeah, couldn't get it done today, but Peter won, deserved the win today. But overall, I'm really happy with this week. Že tento víkend sa mu veľmi páčil, že dnes sa mu to teda nepodarilo, ale Peter si víťazstvo zaslúžil a celkovo sa mu na turnaji veľmi páčilo. Did you like the atmosphere, the environment of Poprad, of the city, of the courts? Páčila sa ti atmosféra Popradu, kurtov? Yeah, the city is really nice. I enjoyed staying here. Every hotel where I was, the people were really nice. The restaurants also were really good. So I'm hoping to come back here sometime. Že v Poprade sa mu páčilo, hotely aj reštaurácie boli skvelé a dúfa, že sa to čoskoro vráti. Thank you and congratulations. Ďakujeme. A teraz už medzi nami vítam absolútneho víťaza turnaja Poprad Tatry Open 2026, Petra Maka z Maďarska. The absolute winner of the tournament Poprad Tatry Open 2026 is Peter Mak from Hungary. Peter, congratulations to your victory. How does it feel to be the absolute winner after the hard tournament week? Peter, gratulujeme k víťazstvu. Aký je to pocit byť víťazom po takom náročnom turnajovom týždni? It feels amazing. I started out with the week almost losing in the first round and ended up winning. It's an amazing feeling. We had a very good final with Matthias. You know, he had an amazing week as well. So, you know, I couldn't be happier. Že týždeň sa mu veľmi páčil, že je úžasné vyhrať po náročnom týždni. Na začiatku týždňa takmer prehrával, takže je rád, že sa dostal opäť na špičku a rovnako hovorí, že aj Matiáš mal výborný týždeň, takže že to výborný pocit. Do you have any plans now? What are your plans? How are you going to celebrate? Máš teraz nejaké plány? Ako to oslavíš? Well, first of all, probably call my parents, then go home, drink that, and we'll see, you know. Že najprv zavolá rodičom, potom pôjde domov a vypije svoju výhru a potom uvidí. Thank you very much. Cheers and congratulations. Ďakujeme, na zdravie a gratulujeme. Dámy a páni, prosím, povstaňte. Na počesť turnaja Poprad Tatry Open 2026 a jeho víťaza zaznie štátna hymna Maďarska. Vážení hostia, ešte raz ďakujeme, že ste s nami strávili krásny športový týždeň a prajeme vám šťastný návrat domov a krásny deň. Ďakujeme.